stále dávam dohromady a viete, vtedy ja už nemám problém proste to, že čo budem kázať v nedeľu, ale môj najväčší problém je, kedy prestať. Pretože tak veľa je toho zomdleného, teda zomletého v tom mojom srdci, aj tej mojej mysli, že jednoducho to bohate prebýva v mojom srdci. Je to plné, tá sýpka mojho srdca je plná. A keď my to zrno, to slovo Kristovo, premýšľame o tom a meleme to vo svojej hlave a tam to, sa to mele a mele a mele, tak čím viacej premýšľam o tom slove, tak tým je tá múka jemnejšia. A viete, čo to znamená, že je jemnejšia? Že tí poslucháči, čím ďalej, tým viac tomu rozumejú, čo hovorím. Pretože niektorí kazatelia za 6 dní sú neviditeľní a 7. deň sú nezrozumiteľní. Rozumiete? Ale my musíme neustále byť v tom. Neustále musíme premýšľať o slove Kristovom a jednoducho tie životné súvislosti a to všetko, jednoducho nás to vedie do tej nádhernej hĺbky, do toho bohatstva jeho slávy. Takže som veľmi vďačný pánu Ježišovi, že môžem sypať tú múku a poviem vám, v celej mojej službe, čo bol pre mňa najväčší šok. Viete, najväčší šok nebol to, keď sa nemocní ľudia uzdravili. To je normálne, to pán Ježiš zasľúbil, to takto funguje. Ale pre mňa najväčším šokom v celej mojej službe bolo to, a dvakrát som to videl na vlastné oči, že sedelo také 2,5-ročné dieťa v náručí matky, malo cumlík vo svojich ústach a videl som, že ma celý čas počúva, ako kážem Božie slovo. A keď som dal výzvu, tak toto dieťatko s tým cumlíkom zodvihlo svoju ruku, že ono chce nasledovať. Ja som bol hotový. To bol taký šok na mňa, že som plakal a kedykoľvek si na to spomeniem, plače moje srdce. Viete, keby tá múka nebola jemná, tak to dieťa by nikdy, ono by sa bolo na prvom súste toho, čo hovorím, zadusilo. To v tom duchovnom slova zmysle. Nerozumelo by tomu a jednoducho by bolo mimo toho. Ale keď som videl, že to dieťa celý čas díva sa na mňa, cumlík v ústach a s takou vážnosťou videl som, ako prežíva všetko to, čo hovorím, a keď som dal výzvu, toto dieťa bolo prvé v lone matky, ako dvíhalo svoje pršteky a svoju rúčku a dávalo najavo, že ono chce nasledovať pána Ježiša. Viete, preto my potrebujeme nie z internetu sťahovať svoje kázania, nie z ísť na pole a všelijaké hľuzy a všelijaké divé úhorky pozbierať, ale aby sme sypali zrno, aby sme neustále boli v tom, proste v tom obraze, v tom duchovnom obraze. To znamená, že keď ma o polnoci zobudia, tak ja o polnoci viem, kde je sever, kde je juh, kde je východ a kde je západ. Ale v duchovnom slova zmysle. Ale to vtedy len viem, keď neustále premielam vo svojej hlave, vo svojej mysle to slovo Kristovo a spájam si to s tými súvislostiami života, aby to slovo, ktoré potom zvestujem a hlásam, aby nebolo mimo tých poslucháčov, ale aby oni cítili, že presne k ním, veľmi konkrétne a veľmi osobne k ním hovorím. Toto ešte nebolo kázanie. Prepáčte, ja dovolte, aby som pozval môjho spolupracovníka, Pálka Ružičku.
prišiel so mnou, robil mi šoféra, ja som pol cesty prespal, pretože asi som taký spachtoš, ale on proste má niečo pre vás čo povedať a poprosím ťa, brat Pálko, aby si prišiel sem, aby si povedal svoje svedectvo, aby si bol tu teraz tým svedkom a potom sa otočím celým srdcom k tej téme, ktorú ste si určili a budem hovoriť na túto tému. Tak poď, bratí. Ďakujem a prajem požehnaný podvečer vám všetkým. Som veľmi rád, že tu môžem byť medzi vami a veľmi rád by som aj tak by som začal od toho začiatku, ako to bolo so mnou, ako som sa dostal na toto miesto, že vôbec môžem niečo rozprávať o Bohu, o Pánovi. A začal by som od toho začiatku. Čo sa týka toho môjho prežívania, tak vyrastal som v klasickej rodine. Táto, je to lekárska rodina, lebo mama je lekárka, bratia tiež. A ja už od malička som bol taká čierna ovca rodiny. Ako som sa dostal na gymnázium, tak ďalej som chcel pokračovať v tej tradícii a šiel som na lekársku fakultu. Dostal som sa na lekársku fakultu, tam som robil mnoho hlúpostí, jednoducho začal som si užívať ten život vo svete. A veľmi ma to bavilo. Bavilo ma podvádzať, bavilo ma klamať, bavilo ma všetky možné veci, ktoré mi prišli pod ruku, ktoré boli zlé, a moje svedomie vedelo, že to bolo zlé, tak ja som to chytil a ja som sa v tom vyžíval. A tak ako plynul ten môj život, tak moc dlho som na tej lekárskej fakulte nevydržal, lebo som tam urobil veľa nesprávnych vecí. Riešil som tam zábavy, diskotéky, dievčatá a jednoducho v tomto asi, v týchto krokoch bol ten môj život. Takto som išiel, to boli tie šlapaje, ktoré som nasledoval. A ako som potom odišiel z tej lekárskej fakulty, tak som začal podnikať. Dal som sa do podnikania, celkom sa mi začalo dariť, jednoducho začal som lepiť fólie na auta, také zatmavenie skiel, tam sa mi darilo, potom som potreboval ešte zamestnancov, takže moja firmička sa rozvíjala. Ku koncu som mal už aj 5 zamestnancov. Ale to ešte nestačilo, ale ja som stále potreboval viac a viac. A ako tak išiel tento môj život, tak ešte som, keď sa mi už začalo dariť aj po tej finančnej stránke, tak som zdedil byt po babke a dostal som vtedy 4,5 milióna slovenských korún. A jaže tak čo ešte viacej by som mohol chcieť, ako mať takúto kopu peňazí. A jednoducho začal som si užívať. Kúpil som si obyčajné auto, nejakú Fabiu, tú športovejšiu, ale úplne som ju prerobil. A dal som do toho veľmi, veľmi veľa peňazí. Dal som tam ten tuning, načipoval som to a jednoducho zo mňa sa stal jeden arogantný vodič za volantom. Ja som sa v tom vyžíval, ja som sa vyžíval v tých adrenalinových športoch. To znamenalo ilegálne preteky na aute. Robil som rekordy. Pamätám si, že slovenská hranica, Praha, hodina 3/4. A to som išiel podľa GPS, ešte aj miestami hmla bola. Jednoducho, to bolo niečo. To auto sa rozbiehalo pri 160 km za hodinu. A dedina, nededina, jednoducho, toto ja potrebujem. V tomto období ma zavolal jeden známy z vedľajšej firmy a ten mi hovorí, že vieš čo, Pavel, že mám tu pre teba niečo, čo by ti možno pomohlo zvýšiť ešte ten výkon, lebo veľa zákazníkov si sťažuje na teba, že nestíhaš zákazky robiť. A ja že dobre, a čo to je? A tak dal predo mňa taký bielý prášok,
ja som sa tak pozeral na to, že daj si to do nosa, vyskúšaj, uvidíš. Tak som si to dal a jednoducho mňa to v tom momente niečo to so mnou spravilo a hneď som si na to zvykol. A toto by som trošku rozobral, lebo tu som sa stretol, tento prášok, to bol pervitín. A poviem úprimne, ja už som sa s tým stretol ešte dávnejšie. Ešte počas toho, keď som bol na tej lekárskej fakulte a mali sme ísť na diskotéku. Tak sme sa stretli u jedného kamaráta a bola tam taká naša partia a tam ten kamarát hovoril, že viete čo, že poďme si niečo dať, budeme mať oveľa silnejšie zážitky a vtedy som si to dal prvý raz. Išlo v podstate len o vyskúšanie. O nič iné nešlo, ale jednoducho nešiel som v tom potom ďalej. Mal som vynechané to obdobie, ale mal som to, že som to vyskúšal. A ja si myslím, to bol ten prvotný spúšťač, že jednoducho som vtedy nič nespravil voči tomu. Ja som to prijal, že OK, išlo obdobie išlo, pokiaľ mi to zase ponúkol tento ďalší dotyčný a jednoducho už som bol v tom namočený. Podobne to začalo s cigaretami. Bol som aktívny športovec a pamätám si na gymnáziu, keď som išiel maturovať, tak jednoducho bola tam nemčina a ja, že toto ja neprekonám, toto ja nedám. A vtedy ma zavolali kamaráti, že vieš čo, máme tu ušulal si taký vanilkovú cigaretu, tabak zašulal. Však poď, daj si, vyskúšaj. A ja, že no dobre, tak teraz idem na tie maturity, tak si potiahnem. A začala sa mi točiť hlava. Ja, že no dajte ešte. Tam to začalo. Toto sú tie úplné začiatky, tá konfrontácia s tou drogou. A na toto som sa už úplne namotal, na tie cigarety. Takže toto bolo jednoducho to, čo som potreboval deň čo deň mať. Potom prišiel ten pervitín a jednoducho úplne som to chcel, moje telo to začalo túžiť potom a ja som si myslel, ako dobre robím a pracujem, aké podávam výkony a pritom to bolo len v mojej hlave. Ja som to tak cítil, začal som robiť po nociach a stal sa som mňa jeden workoholik. Človek, ktorý bol vodne v noci len v práci. Stále som pracoval, ale celkový ten efekt vôbec nebol taký, aký som si ja myslel, že koľko robím. Takto to išlo nejaký ten čas a stal som sa aj takým šéfom nezodpovedným. Nevyplácal som načas výplaty, lebo som ešte toto robil a nikdy som na nič nemal ani trochu času. Stále som len sľuboval, nič z toho. Potom si to už všimli aj moji zamestnanci, že niečo nie je v poriadku, keď prichádzali zákazníci, že potrebujú to a to a ja som sa len vyhováral, že zase som na nejakej zákazke a robím obhliadky a pritom som doma spal, lebo keď som 2,5 dňa, 3 noci ťahal v kuse, tak som potreboval niekde potom to aj vykompenzovať. A oni potom zobrali svoje kufre, urobili si svoju firmičku a ja som tam zostal sám. Ja som zostal sám a nevedel som už utiahnuť chod tejto firmy. Nevedel som, absolútne som to prestal zvládať a išlo to so mnou dole vodou. Išlo to so mnou dole vodou a tá moja osobná loď, tá sa začala potápať a tie peniaze, tie veľké milióny, čo som zdedil, tak sa mi to podarilo do jedného roka všetko rozbiť, úplne všetko. A tak som začal klesať dole na to dno, až tak, že som začal potom ešte ten pervitín ďalej distribuovať, lebo som sa už nevedel nejako uživiť. Prišli exekútori, zobrali mi tlačiarne, lebo už som mal väčšiu firmu, zobrali mi všetky tie veci, ktoré som mal, mi zobrali a jedine, čo mi zostalo, bolo to rýchle auto. S tým sme vedeli roznášať veci, vedeli sme utekať policajtom a jednoducho to bol môj život navtedy a ja sa za to veľmi hanbím, čo som robil, ale jednoducho takto to bolo. Toto bola realita. Užíval som si, menil som dievčatá,
Jednoducho stále som niečo v sebe hľadal, stále som chcel niečo dosiahnuť. Niekde v kútiku duše som sa aj chcel zmeniť, ale nešlo to. Nešlo to. Môj život upadal, až som sa dostal do takej spoločnosti, že kde išlo, že niečo za niečo. Keď mi opravíš auto, OK, opravím ti auto, ale ja potrebujem teba, aby si ma zobral na také miesto, na také, tam rozdáme veci, máme nejaké peniaze, oklameme zo pár ľudí a bude dobre. Ale jednoducho moje vnútro už vtedy bojovalo, už som sám bojoval proti sebe a tak som si tak v sebe povedal, že chcel by som z tohto celého vycúvať. Jednoducho chcem ísť z tohto preč, ale nevedel som ako, lebo reálne výjsť z tej hierarchie, kde som už bol, tak to sa nedalo. Len tak. A pamätám si, že v tom období, keď som už nemal ani tú vlastnú firmu, tak som všetky tie veci presťahoval do svojho bytu, kde som býval. A akurát v tom čase prišiel jeden kamarát za mnou, ktorého som poznal ešte zo základnej školy, a že on by sa chcel veľmi rád so mnou porozprávať. A tento chlapec, jemu som aj robil nejaké tie tuningy na auto, nejaké fólie a takéto drobnosti som mu robil. Takže sme mali celkom dobrý vzťah. On prišiel tam ku mne a pamätám si, ako som mal veľký neporiadok v izbe. Tam som niečo robil na počítači. On si tak sadol vedľa mňa. Mal som zapnutý televízor. Akurát tam išlo MTV. Music Television, a on mi hovorí, že Palo, pozri, čo tam je napísané. Akurát končila jedna pesnička a tam bolo napísané, že Jesus loves you, že Pán Ježiš ťa miluje. A ja tak pozerám na ňo a ja, že ty si sa zbláznil, ja, že čo mi tu hovorí, že čo mám čítať. A on, že vieš čo, že Palo, že daj mi 5 minút, niečo ti chcem povedať. A ja, že no dobre, tak poď na balkón, jednu si zapálim. Tak som išiel na balkón, dal som si cigaretu a on mi niečo začal o Bohu rozprávať. A ja som tak pozeral na neho, že či je kompletný, či má všetky koliečka pohromade, lebo niekedy som chodil aj do kostola, aj som ministroval, takže nejaké tie vedomosti som mal, ale ja som si myslel, že mu úplne preskočilo. A nahnevalo ma to. Tak jednoducho ukázal som mu, kde sú dvere, poďakoval som sa za tých 5 minút jeho času, čo mi povedal. Nahnevalo ma to, tresol som dverami a jednoducho poslal som ho preč z bytu. Ďalej to ešte išlo tak, že jednoducho ešte viacej som prepadal do tých hĺbok. Ešte viacej som sa zasvetil tým drogám a tej bezočivosti. Jednoducho klamal som, mal som aj tie rodinné vzťahy boli poškodené, lebo ja som bol taký typ, že nebol som nejaký, kto by bol akože nejaký otrhaný a tak výzorovo sa to na mne nedalo zistiť a pred rodinou som to vedel perfektne zatajiť. Na to, že to je lekárska rodina, jednoducho nezistili to, možno mali nejaké podozrenia, ale vedel som to zamaskovať. Takže som sa im vyhýbal a keď som bol s nimi, tak som sa tváril, že jednoducho prišla finančná kríza, akurát vtedy všetky podniky krachovali, aj mňa to zastihlo, takže úplne som sa vedel do toho vsunúť a oni nemali šajnu, čo sa so mnou deje. Jedine nejaká tá úzka partia, tí vedeli o mne. A takto išiel ten môj Titanic, sa ponáral až jedného dňa, keď prišiel veľmi kvalitný kryštál, tento pervitín, tak som išiel preňho. Ako som tak išiel autom, tak my sme presne vedeli aj časy, kedy sa to má rozdávať, kedy nie sú hliadky, kedy sú hliadky. Teraz som išiel a ako som mal ten náklad v aute, policajti ma zastavili. A hneď sa ma opýtala policajtka, ktorú som nikdy v živote nevidel v tom našom meste, že či som ochotný ísť na testy do nemocnice, na drogové testy. A ja, že jasné, že není problém, ale vnútri som vedel, že je veľký problém. A ona, že dobre, že tak pôjdeme pred vami, poďte za nami. Išiel som a akurát, jak som išiel do nemocnice, tak pozerám, že službu konajúci lekár a tam bolo meno zhodou okolností môjho staršieho brata. A ja, že toto není možné.
Ja že akurát teraz slúžim v nemocnici, keď má nejaké dve služby do mesiaca, v nemocnici za mesiac. A tak som si hovoril v sebe, že len nie do tej ambulancii. Zobrali ma do vedľajšej, dali mi pohár, aby som tam odozdal vzorku moču. Ako som tak išiel na záchod, tak som sa začal modliť. A ja, že Pane Bože, pripomeň môjmu bratovi, však aj chodí do kostola, že má pomáhať blížnemu svojmu, čiže svojmu bratovi. A aby tak aj zamenil tie skúmavky. No, táto modlitba nebola vypočutá. Za pol hodinu od marihuany, amfetamínov, tak taký zoznam som tam mal tých látok, ja že fúha, a teraz to všetko vyšlo do svetla, na svetlo. A ja som bol s týmto konfrontovaný, a ja že čo teraz? Vedel som, že ak mi zoberú vodický preukaz, to bolo to posledné, čo som mal, tak jednoducho to je môj koniec. A to sa aj stalo. Zobrali mi vodický preukaz a ja som sa tak nahneval na tohto môjho rodného brata, že som myslel, že mu niečo spravím, že ho zbijem. Veľký hnev bol vo mne. Išiel som domov a tam ešte bola jedna osoba, s ktorou som všetky tie veci, čo som mal v aute, tie som si dal. Mal som jedno veľké šťastie, že mi to neprehľadali policajti, auto, lebo to neviem, či by som tu ešte bol. Tie veci som zobral domov, tam sme si to dali a vtedy som v tom hneve napísal SMS-ku môjmu bratovi a ja som mu povedal, že ak sa toto dozvedia naši rodičia, tak jednoducho ty si skončil a všetky počítače, ambulančný program, čo som mu zvykol pomáhať a robiť, tak do 10 minút aj tvoje osobné fotky z výletov všetko ti vymažem. Oficiálna verzia bude tá, že som išiel 200 km za hodinu, policajti ma zastavili a bodka, zobrali mi vodicky. To som mu napísal a ešte v ten večer, ako sme si dali to množstvo toho pervitínu, aj s tou osobou, tak ja som niečo robil za počítačom, tá osoba ležala vedľa mňa a po nejakom čase si tak sadne ku mne a hovorí mi, že ty Palo, a nemyslí si, že teraz je ten čas, kedy sa môžeš rozhodnúť, či doprava alebo doľava. Otočila sa, láhla si a spala ďalej. A ja, že čo mi tu táto povedala? Že odkiaľ sa to v nej bere, však je to taký človek, aký je, a teraz mi hovorí o nejakej ceste doľava či doprava. A to bolo také niečo silné, že jednoducho stále mi tá myseľ len na tomto išla. A nechápal som tomu, čo to je. Potom na ďalší deň ona odišla, prišiel môj starší brat a hovorí, že vieš čo, Palo, máš 24 hodín na to, aby si si pobalil svoje veci, vybavil som ti odvykaciu kúru a ideš na odvykačku. Ideš preč na pol roka a tam sa dáš dokopy. Odišiel, zavrel dvere. A vtedy som vedel, že je problém. Vtedy som vedel, že je veľký problém, že čo bude so mnou. A tak som každému telefonoval, aby mi doniesol ten pervitín, lebo jednoducho nemal som. Nemal som ani marihuanu, nemal som tieto veci a ja, že čo teraz? A žiadny z týchto dílerov mi nedoniesli, lebo som ja nemal peniaze. Úplne sa na mňa vykašľali a nemal som ja odkiaľ zohnať tie veci. Tak som jednoducho bol bez toho, prešiel deň, môj brat ešte neprišiel za mnou, prešiel ďalší deň, prišiel za mnou a pýta sa ma, či mám zbalené veci. Tak mu hovorím ja, že vieš čo, poďme sa porozprávať. Išli sme si sadnúť a vtedy som mu hovoril, že vieš čo, ja už som čistý. Ale ja som naozaj bol čistý tých pár dní, lebo nikto mi nedoniesol tie veci. A on si myslel, že už mi úplne preskočilo, že čo si robím ja srandu z neho. A vtedy som mu povedal, že vieš čo, to, čo som ti povedal, mojim rodičom nech zostane tak, ako som to povedal. A ja jednoducho som skončil s týmito vecami. Hoci kedy mi môžeš urobiť námatkovo drogové testy, ak budem pozitívny, tak pôjdem na liečenie. On tak pozeral na mňa a nechcel mi moc veriť, ale on že prekúsal to. Povedal, že dobre. Rozlúčili sme sa a to bolo zaujímavé, že vtedy jednoducho ja som si naozaj nič nedal, ale medzi tým viem, že jeden večer som padol na kolena. Mne sa všetko zrútilo a ja som vtedy začal volať celým srdcom na Boha. A ja že Pane Bože,
A to bolo na kolenách, to bolo v slzách. Ak ozaj existuješ, ak toho chlapca, ktorého si poslal ku mne, ak on naozaj niečo mi chcel povedať, ja nechápem tomu, že čo presne, ale ak je to pravda, ak naozaj si, tak mi pomôž, lebo ja som skončil. A ja už nevládzem a ja na to liečenie nejdem, lebo to by bola môj koniec. Buď si niečo spravím, alebo neviem, čo sa stane, ale ja tu kapitulujem. A od tohto okamihu jednoducho niečo sa udialo a to sa udialo, že som nemal abstinenčné príznaky. A ja som tomu nechápal, že ako je to možné? Tak som potom zavolal tomu chlapcovi, ktorý mi hovoril o Bohu a pýtal som sa ho čo ako a on mi ukázal Bibliu a Bibliou ma viedol. Viedol ma k ďalším krokom a s týmito ďalšími krokmi, ako som začal vychádzať, ako som sa začal uzdravovať, ako začali byť tie rozdiely medzi minulosťou a potom danou prítomnosťou, tak o tom veľmi rád, keď bude nasledujúca možnosť a môžem tu pred vami stáť a hovoriť, tak veľmi rád vám potom poviem, čo sa dialo ďalej. Ako ma Pán Ježiš začal oslobodzovať, ako tá milosť nabrala obratky v tom mojom živote a ja som tak vďačný Pánovi, že som mohol ho spoznať, že som ho mohol osobne spoznať, lebo jedno iste viem, že keby nebol on, tak určite tu nestojí medzi vami a ani neviem, kde by som bol. Ani nad tým nechcem rozmýšľať, kde by som bol, ale chcem tu jeho vyvýšiť, nech jeho meno je oslavené a ja mu ďakujem, že tam, kde môžem byť, tam môžem zvestovať o tom, že on je živý Boh a on má riešenie nie len do môjho života, ale do každého jedného, aj tebe, aj do tvojej situácie, do každej jednej situácie. A veľmi rád sa potom podelím s ďalšími zážitkami, ako ma Pán previedol a vedie. Buďte požehnaní a ďakujem, že ste ma počúvali. Čo nám Pálko hovoril, to je príbeh na pokračovanie. Takže zajtra bude pokračovať a bude o tom hovoriť. Ja vám nič podobné neviem hovoriť. Ja som žiadnu takúto skúsenosť nemal. Nemusel som cikať do pohára, aby ma kontrolovali. A proste, ale iné veci boli v mojom živote, ktoré Pán Ježiš musel z mojho života dostať preč, pretože tiež keby to sa nestalo a keby ma neoslobodil od tých vecí, tak tiež dnes tu nestojím. Ja som veľmi vďačný Pánovi za to, že môžem vám také svedectvo povedať, že ja som vždycky veril v Pána Boha. Od svojho detstva, ja si nepamätám také obdobie, keby som rozmýšľal o tom, že asi Pán Boh neexistuje. Ja som vždycky vedel, už od svojho malého, útleho detstva, vedel som, že Boh existuje. A myslím si, že to je to tajomstvo, prečo takto sa tá moja myseľ, aj ten môj život ubiehal, pretože keď som bol v lone svojej matky, tak moja matka sa modlila za mňa a slúbila Bohu, že keď jej dá syna, tak ona ho zasvetí Pánu Ježišovi Kristovi. No a proste ja už od svojho detstva som mal také Božie dotyky v mojom srdci. To bolo veľmi zvláštne. A tu by som vás, mladé dievčatá, ktoré máte pred sebou ešte život, budete raz mamičkami, matkami, môžete urobiť jednu veľmi múdru a dobrú vec pre svoj život aj pre budúcnosť svojich detí, že keď budete nosiť tieto deti po
pod svojim srdcom, tak budete im žehnať a budete prosiť, aby Pán Ježiš bol ich pánom. A toto robila moja matka. Moja matka ale nevedela o tom, že sú určité duchovné nebezpečenstvá. Nikdy sa s tým nezaoberala, nikdy to v zbore o tom nebolo kázané, nebolo hovorené. Vždycky sa len ten základ evanjelia pripomínal a tie hlbšie veci, ktoré ľudia prežívajú a dotýkajú sa duchovne, tieto nikdy neboli o tom hovorené. Napríklad oblasť okultizmu, to bolo tabu v cirkvi, o tom sa nikdy nehovorilo. V zbore mnohokrát boli ľudia, ktorí boli hlboko v čarodejstve a vôbec o tom ani nevedeli, praktizovali všelijaké okultné praktiky, ja neviem, uväzovali nejaké červené mašličky na ruky detí a proste praktizovali všelijaké povery a to je všetko čarodejstvo, to je všetko niečo diabolské. A takisto moja matka vlastne ma dostala do takéhoto prostredia a teraz nastal taký ako veľký duchovný konflikt. Ona ma zasvetila Pánu Ježišovi, ona povedala, že Pane, ak mi dáš syna, ja urobím všetko preto, aby bol tvoj služobník. A na druhej strane ma zobrala zase k susede, ktorá sa zaoberala čarodejstvom a tá liala nad mojou hlavou olovo a proste viete si predstaviť, že aký veľký duchovný boj nastal za môj život. Takže keď som mal zhruba 2,5 roka, 3, plakal som na ulici a kto si prišiel ku mne a pýta sa, prečo plačeš, Alexander? A ja som povedal, preto plačem, lebo mi nedovolia, aby som bol kazateľ Božieho slova. Viete si predstaviť, že čo také dieťa ešte vie, že čo to je byť kazateľom Božieho slova, ale už proste ten duch prorokoval vo mne, že áno, ja som poviazaný, že ja mám byť služobníkom Božím, ale tu sú určité moci temná, ktoré mi bránia a ktoré robia všetko preto, aby som nemohol byť tým Božím služobníkom. Viete si predstaviť, že moja matka, keď videla, že aký som neposlušný, aký som zlý, tak ona ma dennodenne mlátila ako repu. Proste to už keď jeden deň ma matka nezbila, tak som sa pýtal, že čo sú Vianoce, alebo čo, že proste ma mama nezbila. Hej? To ako tá Jolana Romka, ktorú muž jeden deň nezbil, tak už hovorí, no on ma už nelúbi, lebo ma už ani nebije. Takže ja som bol v veľmi podobnom stave, že proste u mňa na dennom poriadku bolo to, že matka ma bila. Lebo ona si prečítala v Biblii jeden veršík a tam bolo napísané neodnímaj od chlapca palicu. No tak si viete predstaviť, že proste každý deň ona proste, toto bolo liesková masť, to bola najlepšia masť, viete. Alebo všežíková masť, vy tomu hovoríte, všežík. A mali sme toho celý dvor, viete si predstaviť, že vo dvore proste tam bol ten šežík, my tomu hovoríme po slovensky orgován a to bolo úplne veľké kríky to boli a ja keď som sa pozrel na to všetko, tak som nenávidel tie šežíky, lebo ja som nevidel tie kvety na tom a to všetko, ale videl som len tie palice a hovorím, to všetko čaká na môj zadok, hovorím. Takže takto som vyrastal v tom svojom detstve, poviazaný a v takej rozpoltenosti, kde zápasili dve moci o môj život. Tá viera mojej matky, kde ma zasvetila Pánu Ježišovi a vlastne tie práva satanové, kde matka vošla so mnou na územie toho zlého cez ten okultizmus a jednoducho to začalo, to malo tak veľký boj, že
vlastne som už ako dieťa bol v pokušení nežiť. Pamätám si, že v takej hroznej bolesti, keď ma raz tak matka zbila, som si zadržal dých až dovtedy, že keď normálne som sa už nevedel nadýchnuť. Až som sa zlakol, že no tak teraz už zomriem. No ale Pán Boh chcel, aby som žil, tak znovu som chytil dých. Viete si predstaviť, že čo som asi prežíval, ale 15 rokoch sa ma Pán Ježiš Kristus dotkol. Pri jednej podobnej príležitosti, ako je tomu dnes večer, Duch Svätý veľmi mocne pôsobil cez jedného kazateľa Božieho slova a on tak hovoril, tak kázal, tak hlásal to Božie slovo, že ja som cítil Božiu prítomnosť. A viete, kým on hovoril v tej moci Ducha Svätého, tak zo mňa všetci tí čerti, všetci tie moci temna, tie démonické moci, to zatiaľ všetko zo mňa povyskakovalo a ja som bol úplne šťastný človek. Nikdy som tak veľké šťastie neprežíval, ako počas toho kázania. A vtedy som si uvedomil, už ako 15-ročný chlapec, že ja môžem byť šťastný a plne šťastný jedine v prítomnosti Pána Ježiša a pod mocou Ducha Svätého. Tedy som si uvedomil. A tak som sa odovzdal Pánu Ježišovi. A to bolo to najlepšie rozhodnutie v mojom živote, čo som mohol urobiť, že som sa ako 15-ročný chlapec, ktorý som sa vtedy už zajakával, mal som depresie, mal som takú ťažkú reč, práve z tých depresií som sa zajakával a proste vtedy som oddal svoje srdce Pánu Ježišovi Kristovi. Veľmi som vďačný Pánovi, lebo od toho času nikdy som ani na krok od Pána Ježiša neodišiel. Aj keď som mal pokušenia, aj keď som mal ťažké stavy, boli chvíle, keď som plakal tam, kde ma nikto nevidel. Jednoducho som kričal k Bohu, ako myslel som si, že on je tak vzdialený, že musím kričať k nemu. A on bol tak blízo, tak veľmi blízo pri mne. A len ja som si myslel, že je vzdialený. No a on uzdravil moju dušu, on láskou ma objal a to objatie ako mladý človek, čo som potreboval od svojej matky a od svojho otca, hoci som nedostal, hoci si dodnes nepamätám jediné objatie mojej matky, kde by ma z láskou bola pritúlila, on ma tak objal, to objatie Pána Ježiša bolo tak mocné, že všetky tie duševné potreby a všetky tie nenaplnené túžby mojho detského srdca v tom čase vlastne naplnila prítomnosť Pána Ježiša. A preto ja som sa tak blízo držal Pána Ježiša vždycky, že niektorí ľudia až mali strach z toho, že hovorili mojej matke, vieš čo, nedovol, aby on si to tak veľmi tú vieru zobral až k srdcu, vieš, lebo nie, že sa mu to tam pošmykne v hlave a bude mu tam šarapatiť. A ja viem, že ešte z viery a z lásky k Pánovi nikomu nešarapatilo v hlave. Takže verne odtedy nasledujem Pána Ježiša s tými rôznymi zápasmi a bojmi a jednoducho bez Pána Ježiša neviem žiť, bez Pána Ježiša nechcem žiť a bez Pána Ježiša sa nedá žiť pre mňa. Takže chcem aj vám dať taký dobrý recept tento dnešný večer, aby ste v tej plnosti Božej nasledovali Pána Ježiša Krista. Ja viem, že sa modlíte za zmeny vo svojej krajine. Ja viem, že sa modlíte za zmeny vo svojom meste, vo svojom zbore, vo svojej cirkvi. Modlíte sa za zmeny vo svojich rodinách a to je všetko v poriadku. Ale ak nezačne zmena, viete kde? Ja vám to teraz ukážem. Zoberte si doma, keď prídete, zoberte si kriedu a urobte si kruh okolo seba. Postavte sa a urobte takúto čiaru okolo seba. A keď bude ten kruh uzavretý,
keď ten kruh bude uzavretý, tak uvedomte si, že tá základná zmena začína tam. Sú mnohí ľudia, ktorí sa modlia za zmenu zbore, za prebudenie zbore, za prebudenie v národe, za prebudenie proste v Európe. Ale ak nezačne prebudenie v tom kruhu, ktorým som vám tam naznačil, tak ich modlitba jednoducho nemôže byť naplnená. Viete prečo? Lebo Boh, on dal každému slobodnú vôľu a človek má možnosť sa slobodne rozhodnúť, či pre alebo proti. A práve preto, že ak my vieme, že naše okolie má slobodnú vôľu a my sa modlíme za to, aby Boh zasiahol, viete, ako Boh zasahuje? Takže premieňa nás a nie direktne potom premieňa tých ľudí cez nás, že ich začneme manipulovať, začneme ich hovoriť, toto robte, toto nerobte, čo robíš, ako robíš, to nerob, a karháme ich, nie. Ale indirektne ich premieňame. Oni vidia zmenu na našom živote, oni vidia, že sa meníme v tom kruhu a oni hovoria, a ja chcem to, čo ty máš. Môžeš mi v tom pomôcť? A keď vlastne, vidíte, to je indirektné premieňanie nášho okolia. Ak my nezačneme tú premenu so svojím životom, ak sa náš život nestane takým prototypom toho Kristovho života, na ktorý sa ľudia môžu dívať, môžeme sa modliť za naše okolie do súdneho dňa a nič sa nebude diať. Ak dobre ma teraz počúvate, tento dnešný večer odnesiete si veľké požehnanie a ja vám môžem povedať z môjho osobného života, že nikdy som netlačil. Nikdy som netlačil na svoje okolie. Lebo je napísané v knihe Prísloví, že tlak na smotanu vyvodí maslo a tlak na nos vyvodí svár. Rozumiete? Teda jednoducho, ak my vyvíjame tlak, tak sa ozve nejaké protivenstvo, teda nevôľa tých, ktorí nás počúvajú. To, čo môže premeniť naše okolie, to nie je tlak na nich, ale to je tlak na samého seba. A poviem vám ako. To znamená, že sa pozrieme do zrkadla Božieho slova, do slova Kristovho a všetko, v čom sa mu nepodobáme ku pánovi Ježišovi, tak to premieňame v našom živote. Sú niektoré učenia aj v kresťanstve, že my nemusíme nič robiť na svoju premenu, že to nás Duch Svätý premení a že to je vlastne úloha len Ducha Svätého. Ale nie je to tak. Ak skutočne my chceme byť vlivnými a tými, cez ktorých Boh pretvára naše okolie, pretvorí našu rodinu, pretvorí náš zbor, pretvorí naše mesto, pretvorí našu celú cirkev, pretvorí našu Európu, náš národ, našu Európu, pretvorí celý svet, tak je to vlastne ten príklad, na ktorý sa môžu ľudia dívať a žasnúť nad tým, ako Boh premenil tohoto človeka a tu začína naše svedectvo. Tu sa stávame tými svedkami, až keď sme premenení, o ktorom budeme na týchto konferenčných večeroch spoločne uvažovať. Teda nemyslíte si, že svedkom byť je len to, že hovoríme, hovoríme a svedčíme a svedčíme. Ľudia majú nielen uši, ale oni majú aj oči. Ľudia nielen počúvať chcú, oni chcú aj vidieť. A keď človek len hovorí a skutek nikde, skutek utek, viete, vy tomu tak hovoríte Češi, že skutek utek, tak potom kto tomu bude veriť? Kto bude veriť tej zvesti?
Nemôže skutek utiecť. Teda my musíme tvrdo pracovať na seba. Ešte raz si predstavte, máme okolo seba ten kruh a Duch Svatý, to je duch slova, slova Kristovho, lebo Pán Ježiš Kristus hovorí, že moje slova sú duch a život. Teda vy si nepredstavte iného Ducha Svatého ako ducha slova Kristovho, lebo Duch Svatý je duch jeho slova. To nie je to, čo mnohokrát vám predstavia v rôznych spoločenstvách, že Duch Svatý niekde cez niekoho kikiríka, iný zase tam kotkodáka, zase iný proste behajú ako šialení a iní sa zase rehocú, ako keby o rozum prišli. To nie je Duch Svatý. To sú extáze, do ktorých tí ľudia padajú, ale s tým Duch Svatý nemá spoločné nič. Duch Svatý je duch slova. Duch Svatý je duch Kristov. A viete, prečo je duch slova? Lebo na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo je Boh. Teda preto je Duch Svatý duch slova. My si musíme uvedomiť, že ak my máme niečo spoločné s Duchom Svatým, tak máme dočinenie s Duchom Kristovým, teda s tým slovom, o ktorom povedal, že moje sú slova, sú duch. Duch a život. A keď sme my v týchto intenciách, keď my rozmýšľame, tak jednoducho my používame Božie slovo ako zrkadlo, používame to slovo Kristovo ako zrkadlo a v čom sa mu ešte nepodobáme, tak v tom kruhu meníme, pracujeme. To je tvrdá práca. Veľmi ľutujem, moji drahí, že som to skorej v mojom živote nepochopil. Ale keď som to pochopil, môžem vám povedať, že ak som začal premenu svojho života a svojho charakteru skrze prácu Ducha Svatého, teda ako? Tak Duch Svatý to premenial, či ja som to premenial? Viete, čo hovorí Božie slovo? Že my sme jeho spolupracovníci. Pavel apoštol hovorí, že sme Božími spolupracovníkmi, a ešte sme aj jeho rodinou. Spomínate, ako to tam hovorí? Teda my, to Duch Svatý všetko v nás pôsobí, teda duch jeho slova, ale my spolupracujeme, pretože sme jeho spolupracovníci. Ak nebudeme spolupracovať s Duchom Svatým, nič sa s nami nestane, žiadna premena nenastane a jednoducho budeme takí istí ako pred 20 rokmi. A to bude hanba. Ak by mi niekto povedal, že ja som sa nič nezmenil za 20 rokov, ja by som sa tu od hanby prepadol. Proste tu by ste našli len takú dieru. Proste my sa musíme meniť. Duch Svatý spolupracuje s nami, ale my musíme ísť. My musíme niečo pre to urobiť. Ak neurobíme nič, ani Duch Svatý nič neurobí s nami. Teda my sme jeho spolupráca. Toto je základ premeny v tom kruhu, ktorý sme si nakreslili okolo seba. Spomeňte si, ako učeníci išli, hlásali Krista a tak je napísané v skutkoch apoštolských a Pán Ježiš spolupracoval s nimi. Spolu účinkoval s nimi. Neviem, ako to máte vy vo vašom českom preklade, ale tam je, že on spolupracoval s nimi. Ale keby oni nešli a nerobili by tie úkony a neboli by sa zasvetili do tej služby Pána Ježiša, tak by Pán Ježiš nemohol spolupracovať. Teda Kristov duch spolupracuje s nami aj v tomto svete. Teda ten základ premeny je vlastne v nás. Na to, aby tá moc Pánova prišla na nás, to je podmienka, aby sme sa nechali premeniť na charakter Pána Ježiša Krista. Preto sa musíme rozhodnúť. V mnohých spoločenstvách kresťanských je dosť taká sporná otázka, ako môžeme byť naplnení Duchom Svatým. V niektorých spoločenstvách nevedia si predstaviť naplnenie Duchom Svatým bez extáze. Modlia sa celé dni, celé noci sa modlia a keď sa dostanú do nejakého extatického stavu, tak hovorí, no teraz ťa Duch Svatý naplňa.
Ale viete, čo hovorí Pán Ježiš? Niečo iné ako títo ľudia. Keď vy, otcovia, viete dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr dá nebeský Otec Svätého Ducha tým, ktorí ho prosia? Teda nebeský Otec nám veľmi vďačne dáva toho Ducha Kristovho. Ako teda prijímame, ako nás ten Duch Svätý naplní, ako prídeme k tomu bodu, že budeme jeho svedkami? Keď on príde, keď ten Duch Svätý na nás príde. Ako to? No, ako ste prijali Pána Ježiša? Najprv ste sa dostali do nejakého extatického stavu a ste boli, až ste vyskakovali a vtedy, o, Pane, príď do mojho srdca. Tak to bolo? Nie. Boli ste v zlomenosti svojho srdca, videli ste, že ste pod ťarchou svojich hriechov a jednoducho bolo vám zvestované v mene Pána Ježiša odpustenie a vy ste uverili tomu, že vám Pán Ježiš odpustil a z vďačnosti a z radosti ste otvorili svoje srdce a povedali ste, vstúp, Pane Ježišu, do mojho srdca. Žiadna extáza, žiadne nejaké mimoriadne veci, žiadne zvony nezvonili, žiadne, proste žiadny trubači netrúbili, proste anieli nehlásili sa na nebi. Bola to absolútne jednoduchá chvíľa, ktoré ste otvorili svoje srdce Pánu Ježišovi a viete, že ste jeho a viete, že on je váš. Presne takto sa otvárame pre Ducha Svätého. Musíme si uvedomiť, že on je svatý, svatý, svatý. Teda ak my chceme to svaté do tej našej nádoby, našou starosťou je len očistiť naše srdce, našou starosťou je, aby sme zbavili sa minulosti, boli očistení od svojich hriechov, od svojej minulosti, aby sme vedeli, že všetky veci našej minulosti aj našej prítomnosti sú vysporiadané tou drahocennou krvou baránka Ježiša Krista a že sme očistení skrze túto krv Pána Ježiša Krista. A keď sme očistení a keď máme srdce čisté a veríme, že dostačujúce je tá obeť Pána Ježiša je dostačujúca na to, aby sme boli teraz očistení, teraz prosíme nebeského Otca a hovorí mi, drahý nebeský Otče, ďakujem ti, že si očistil skrze krv a obeť Pána Ježiša Krista moje srdce. Verím tomu, vyznávam, verím, že si ma oslobodil, verím, že si ma očistil, verím, že si ma obmyl, celé moje vnútro je obmyté. O, prosím ťa, Otče, podľa zasľúbenia, ako zasľúbil tvoj syn, Pán Ježiš Kristus, naplň moje srdce Duchom Svatým. A ďakujem ti, Duchu Svatý, že vstupuješ do mojho srdca. Ďakujem, že zaujímaš trón mojho srdca. A ďakujem, Duchu Svatý, že ma naplňaš. Chválim ťa, radujem sa. Haleluja. A pozrite, žiadna extáza. Jednoducho, to je moja viera. To je moja úprimná detinská viera, že som sa otvoril pre Ducha Svätého a on naplnil čisté srdce. Viete, mnohokrát ľudia zápasia za Ducha Svätého, ale to netreba zápasiť za Ducha Svätého, ale treba zápasiť za čistotu nášho srdca. To vy zápasie, to je na nás, aby sme my vyznali hriechy, aby sme boli očistení od tých našich hriechov, aby sme boli oslobodení a keď naše srdce je čisté, tak vtedy prijímame. Tak, ako sme prijali Pána Ježiša, prijímame Ducha Svätého, toho Ducha Pravdy do čistej nádoby. Krst Duchom Svätým, to je niečo, kde človek prežíva viacej toho. A ten krst Duchom Svätým, to je to, keď sme vnorení do Ducha Svätého. Viete, keď nás Duch Svätý naplní, je to vlastne tá istá skúsenosť, že pri obidvoch skúsenostiach my vyznávame, že sme naplnení Duchom Svätým, ale krst to neznamená pofrkanie, ale krst to znamená vnorenie. A keď sme vnorení v Ducha Svätého, tak nielen naše vnútro sa naplní Duchom Svätým, ale aj náš zovňajšok je v moci, úplne Duch Svätý zobral moc aj nad našim zovňajškom. Teda aj naše telo,
aj teda celý náš výzor, všetko vlastne je vnorené v Ducha Svätého. Tedy si už nepoviem, že no, Duchu Svätý, ale mne sa toto ľúbi, toto si ponechám, proste ja budem, proste ešte toto si nechám, toto takto budem robiť. Mne sa líbi, keď sa pozriem do zrkadla, ja si takéto veci ešte nechám pre seba. Nie. Taký človek neprežil krst Duchom Svätým, ktorý dáva podmienky Duchu Svätému aj na svoj zovňajšok. Teda krst Duchom Svätým, to je znovu tá skúsenosť naplnenia, ale vlastne preberá Duch Svätý moc a vládu aj nad našim zovňajškom. Porozmýšľajte, máte širokú škálu v svojom živote, môžete porozmýšľať, že v čom sa mu ešte nepoddávate, a keď chcete to pozor, to nie je, znovu to nie je extatické prežitie. Je to prežitie viery. Samozrejme, že to sa dá prežiť aj extáze, ale musím vám povedať, že extáza to nie je Duch Svätý. Vy musíte rozlíšiť, aj keď príde prebudenie do Čiech, a to bude veľké pokušenie aj pre český národ, aby si miešali extázu s Duchom Svätým. Duch Svätý to nie je extáza. Extáza je extáza a Duch Svätý je duch Kristov, duch jeho slova. Lebo aj iné náboženstva ako buddhisti, alebo mohol by som aj ďalšie, Hare Krishna, oni preto opakujú a preto proste sa dostávajú do týchto vecí, lebo to vyvoláva určité extatické stavy. Extáza, to je vlastne otváranie veľkých dverí do duchovna. Extáza ešte nie je Duch Svätý. Rozumiete? To sú len dvere, ktoré otvárajú sa do duchovna. A pokiaľ my nie sme schopní kontrolovať, čo z toho duchovna ide na nás, tak jednoducho v tej extáze môže sa stať veľa nedobrých vecí. Preto pozrite sa na pána Ježiša. On išiel do Jordánu, aby sa nechal pokrstiť, aby bol pokrstený od Jána. A keď bol naplnený Duchom Svätým, vidíte tam na ňom nejakú extázu, nejaké extatické stavy, že by tam začal niečo robiť, kikiríkať tam, alebo hulákať tam a veci, kde by ľudia boli vyľakaní z toho. Nie, žiadna extáza. On sa otvoril pre Ducha Svätého a v pokoji a v láske prijal to svedectvo svojho Otca a tá holubica Ducha Svätého zostúpila na neho a on pokoji tam stojí a chváli svojho Otca. Vidíte? Teda môžu sa veľké veci diať bez extázy. Môžem vám cez tieto dni vám aj z tých veľkých vecí niektoré budem môcť porozprávať. Ale tie najväčšie veci, čo prežívam v živote, tie nikdy nie sú v extáze. To je veľmi zaujímavé. Niektorí ľudia proste snažia sa v tých extatických stavoch prežiť niečo s Bohom, ale to je veľmi nebezpečné. Lebo keď prídu také skúšky a ťažkosti, viete, a zovretia a taký stav, keď sa vám plakať chce a nie lietať, tak vy neviete prežiť prítomnosť Božiu. Lebo ste zažili prítomnosť Božiu len cez extáze a myslíte si, že Boh prebýva a vie sa k vám priblížiť len v extatickom stave. To je to nebezpečenstvo. Ale Boh sa dotýka v tebe aj vtedy, keď si v tej najväčšej hlbine, keď sa cítiš najviac opustený alebo najviac sklamaná, vtedy môže byť najbližšie k tebe tvoj Pán. To je tvoja viera. Vidíte to? To tvoja viera musí víťaziť. Tvoja viera musí povedať, áno, mám to. Mám, Duch Svätý ma naplnil a ďakujem ti, Duchu Svätý, že až prelievaš sa z mojho srdca, že jednoducho ten môj pohár preteká. Vidíte? Teda to je to prvé slovo, o ktoré čítal milý brat dneska, že príjmete moc Ducha Svätého, ktorý príde na vás. Teda my máme prijať, my sa máme preto otvoriť, a my máme urobiť príbytok v našich srdciach pre toho Ducha Svätého.
No a teraz, keď prišiel na nás, teda ako, kde začína to svedectvo? Kde sa stávame tými svedkami? Hovorili sme o tom, že to svedectvo začína v tom kruhu. To najsilnejšie, najmocnejšie svedectvo je v mojom srdci. Boh sa ma dotkol, tak ako Pálko tu rozprával a hovoril, ako sa ho Pán dotkol, ako premenil ten jeho nešťastný život, ako premenil tie jeho zúfalstvá a upokojil ten jeho život. To bolo najväčšie svedectvo pre neho. Nikto to svedectvo mocnejšie a silnejšie neprežil ako on. Vidíte? V tom kruhu. Teda, on ešte nemal ani zbor, nemal ani cirkev, ani mňa ešte vtedy nepoznal, ani ďalších bratov a sestry, s ktorými dnes spolupracuje. On mal len ten kruh okolo seba a tam v tom kruhu vedel, že tu sa niečo so mnou, niečo veľmi veľké stalo. Teda to svedectvo, že budete mi svedkami, to začína práve v tomto kruhu. V tomto kruhu Boh začína premieňať. Premieňa môj charakter. Dovtedy prevláda v človeku adamovský charakter. Opýtam sa vás, aký je ten adamovský a Evin charakter? No, egoistický, sebecký, nie? A tento egoistický, sebecký charakter začína Duch Svätý, ktorý prišiel na mňa, ten začína premieňať na aký charakter? No na Kristov charakter, na charakter Pána Ježiša Krista. Ako sa to deje? Ako vlastne sa to deje, že ma premieňa? No tým, že sa dívam do zrkadla Božieho slova a tam je to slovo Kristové a v čom sa mu nepodobám, tak mením to. Keď som dovtedy klamal, nebudem klamať, ale budem hovoriť pravdu. Keď som dovtedy kradol, tak už nebudem kradnúť, ale budem dávať. Keď som dovtedy bol sebecký, už nebudem sebecký, ale budem sa deliť so svojim okolím. Ak som dovtedy nenávidel, už nebudem nenávidieť, ale začnem milovať. Teda tá premena, tá musí nastať v tom kruhu. A to, čo sa so mnou deje, to je to najmocnejšie svedectvo, to je to tak veľké a silné svedectvo, že prežijem dotyk Boží, stretnutie s Bohom, dotyk Pána Ježiša Krista, ktorý sa ma dotýka, očisťuje ma od mojich hriechov, uzdravuje moje nemoci, aj telesné, aj duševné nemoci. Lebo viete, keď je tak zranený človek a keď je tak na dne, tak tam je už aj duševná nemoc. To je jednoducho zúfalý stav. Neviem, či ste to niekto niečo také zažil. A keď ste to zažili, tak viete, že človek potrebuje uzdravenie, aj to duševné uzdravenie, upokojenie. Keď sa toto všetko tu stane, že ma Pán Ježiš mi odpustí hriechy, Pán Ježiš ma očistí, oslobodí, uzdraví, tak mám svedectvo sám v sebe. V tom krúžku. Vidíte? V tom kruhu mám svedectvo toho mocného prežitia, čo Boh urobil so mnou. Bez tohoto nemôžem byť svedkom Pána Ježiša. Ak ja nemám to svedectvo, ešte raz, najprv, že ma Pán našiel strateného, potom, že ma vyslobodil z mojich hriechov, potom, že ma očistil od mojich hriechov a obmil, potom uzdravenie duchovné, duševné i telesné, pretože v jeho ranách sme uzdravení. A to sú všetky tieto tri uzdravenia tých oblastí, teda aj nielen fyzicky nás tam uzdravuje na kríži, ale najprv nás duchovne uzdravuje, to znamená, že nás zmieril s Bohom, dostali sme pokoj do svojho vnútra, potom nás duševne uzdravuje, že jednoducho už nemám stresy a v noci už ma neprenasledujú čerti a démoni,
A potom ma aj duševne uzdravuje. Teda aj telesne ma uzdravuje. Teda v týchto troch oblastiach môjho života prežijem to uzdravenie a mám svedectvo. Aké svedectvo? Že Boh je dobrý a že Ježiš Kristus je živý, že stál z mŕtvych, že žije a pôsobí. A svedkom toho, že on je dobrý a pôsobí, som ja, pretože v tomto krúžku, ktorý som si okolo seba urobil, tam to všetko dokázal. Tam som sa s ním stretol. Tam nastala tá veľká zmena. Ak niekto chce sa stať ináč svedkom, nepodarí sa mu a nikdy tým svedkom nebude a bude blúdiť a bude tápať aj v celom kresťanstve. Teda my sme sa stali svedkami ešte raz toho, čo Pán s nami urobil, a svedkami toho, že Boh je dobrý, a svedkami toho, že Ježiš Kristus žije. Prečo svedkami? Kde sú svedkovia? Viete, kde sú svedkovia? Pomôžte mi. No na súde však. Vždycky svedkovia sú vždy povolávaní na súd. O aký súd sa tu jedná? Pán Ježiš bol súdený? Kým bol súdený Pán Ježiš? Bol súdený svetskou mocou? Bol súdený náboženskou mocou? A teraz je to ako? A tam bol, stál pred tým súdom a bol odsúdený na smrť. Aj dnes Pán Ježiš Kristus stojí pred súdom tohoto sveta. Aj dnes Pán Ježiš Kristus stojí pred súdom náboženským. A na tomto súde, ak má byť Ježiš Kristus oslobodený spod súdu, tak my sme jeho svedkami. My svedčíme pri ňom, že sme niečo s ním zažili, že Ježiš Kristus, on je skutočný, on prišiel do nášho života, on nás zachránil, on nás očistil, on nás uzdravil a on nám dal nový život a žijeme v novote života. O tom sme svedkami. Pred týmto súdom tohoto sveta. A preto svedčíme. Lebo aj všimnite si, keď poviete svetskému človeku, že Ježiš Kristus žije, ale to bola historická osoba, a kto vie, či aj bol, proste, a keď už aj bol, on je mŕtvý a tak ďalej. Ale my sme svedkami. Oni ho súdia, oni hovoria, to je nič. Ale my hovoríme, to je pravda. To je skutok a pravda v našom živote. Teda ak my chceme pochopiť, že v čom sme vlastne svedkami, svedkami sme v tom, čo hovoria učedníci. Že my svedčíme o čom? Čo sme videli, čo sme počuli, čo sa naše ruky dotýkali. Teda čo sme osobne zažili. Rozumiete? Aj prví tí učedníci v skutkoch apoštolských, oni svedčili o tom, o Pánu Ježišovi, čo videli, čo sa ich ruky dotýkali a čo sa dotýkalo ich osobného života. My na súde nemôžeme si vymýšľať. Ja som raz bol predvolaný na súd a keď som tam predstúpil pred súd, spýtal sa ma sudca, že či som oboznámený o tom, že keby som niečo hovoril, čo nie je pravda, alebo niečo, čo by som si vymyslel, alebo niečo, čo by mi iní povedali, že toto hovor a vtedy budeš dobre hovoriť. Ak nie som toho osobný svedok, nemám právo vypovedať ako svedok. A že ak oni to zistia, že to mám nahovorené, tak sa dostávam do rozporu so zákonom a môžem byť aj ja súdený. Takto mi to bolo povedané na súde. A ja som mohol hovoriť len to, čo moje oči videli,
čo som videl, čo som počul, čo som zažil a svoju, tú svoju osobnú skúsenosť s tou situáciou. A potom, keď povedali, dobre, ďakujeme, porozumeli sme, je to zaznamenané, môžete si sadnúť. A ten moje, to moje svedčenie, to, čo som ja tam vypovedal, to ovplyvnilo celý ten súdobný proces. Teda my sme pred tým súdom tohoto sveta, ktorý súdi Krista a hovorí, my sme ho ukrižovali, on už nežije. A náboženskí činitelia hovoria, o, to nie, nie, Kristus, to nie je to pravé. To pravé, to je, ja neviem, Hare Krishna, alebo ja neviem, aby som nespomínal všetky tie náboženstva. A my hovoríme, nie. To pravé, to je Pán Ježiš Kristus. A máme svedectvo. My sme nielen o ňom počuli, ale sme sa, s ním, máme tú svoju osobnú skúsenosť. Boli sme v stratenom stave, on nás našiel ako dobrý pastier, vyťahol nás z tých hlbín, postavil nás na skalu, obmil nás, očistil nás, zaudial nás ruchom spasenia, zapečatil Svätým Duchom ku dňu vykúpenia, a sme spasené, radostné Božie deti. A o tom svedčíme. Teda, budete mi svedkami, hovorí Pán Ježiš, že som dobrý, že som živý a že som ten istý včera, dnes i na veky. V tomto je tajomstvo celého svedectva. Ten človek, ktorý toto zažil, nielen, že počul o tom, ale zažil to, je to amen a pravda v jeho živote, má právo sa volať svedkom Pána Ježiša Krista. Kto to ešte nezažil, tak ty potrebuješ osobné stretnutie, ty potrebuješ osobný dotyk, ty potrebuješ osobné prežitie s Pánom, aby si sa mohol stať tým mocným svedkom jeho. A môžem vám povedať, že toto vyrazilo mnohým poistky, s ktorými som sa stretával. Moji kolegovia, keď som bol ešte taký učeň, v Bratislave som študoval, učňovskú školu som si robil a žil som na internáte. A ja som hneď, ako som oddal svoj život Pánu Ježišovi, viete, čo som robil? Ja som provokoval som celý svet okolo mňa. A viete s čím? Tým, že ja som si hneď večer kľakol na kolená a rozprával som sa na kolenách s Pánom. Dá sa ináč modliť. Ale ja som si to zobral, že ja budem na kolenách. No a moji spolubývajúci hovoria, no čo to robíš? Prišli ku mne, chytili ma za vlasy. Čo si dostal? Krč do nôh, čo tu kľačíš? A hovorím, nemám krč, ja sa teraz modlím. No a rozletelo sa po celom internáte, viete si predstaviť medzi tou mládežou, že je tu jeden taký, čo sa modlí na kolenách. Tam z tých stoviek mladých ľudí, čo boli na tom internáte, všetci vedeli o mne. Všetci. A ja som nebol taký človek, ktorý by som chodil ako páv, že ukazujem sa. Ja som bol skromný, jednoduchý mládenec, ktorý sa modlí na svojich kolenách. Ale celý internát to vedel. Lenže viete, čo sa stalo? Jedného dňa som si doniesol gitaru a začal som si brnkať pesničky duchovné. No ale viete, ja som mal také drevené prsty, možno, že ešte aj teraz ich mám také drevené niekedy. A ťažko mi išlo meniť tie akordy, ale som značene spieval a proste už som dávno mal premeniť akordy, ešte stále som bol tam niekde vzadu. Ale som spieval a im sa to zdalo, že niečo robí tento Alexander zaujímavé. Jedného večera ma pozvali, bolo to uprostred toho komunizmu, tých 70 rokoch, viete si predstaviť, to bolo veľmi vtedy aj také nebezpečné, lebo robili čistky potom v 68. roku a vyhľadávali obete toho dubčekovského systému myslenia. A
Ale ja som sa nehanbil za pána Ježiša. Zavolali ma na jednu izbu. Alexander, zober tú svoju gitaru, dones aj tie svoje svaté pesničky a tam nám zahráš na tej izbe niečo. No a tak som zobral gitaru, hovorím, no to je príležitosť na to, aby som tam vydal svedectvo. A tá izba bola nafajčená. Ja keď som tam vošiel dnu, tak som jednoducho hovorím, vyvetrajte, lebo ja tu, hovorím, ja tu uhyniem, ja tu nie, že spievať nebudem vedieť. Ja vám tu odkvacnem a tak otvorte okná do Korán. Tak to pootvárali tak úplne tie okná do Korán na tom internáte. A konečne hovorím, dobrý vzduch. A začal som spievať a hral som. My čakáme Ježiša, keď príde. My čakáme Ježiša, keď príde. To bol vtedy taký šláger. Vy už to dnes nespievate. Ale pre mňa to bolo proste, to bol hit v tom čase. A tak som spieval nadšene. A páčilo sa to tým mládežníkom, tým chlapcom tam. Viete, a hovoria mi, Alexander, rozdáme tu papiere, všetci si to napíšeme, tú tvoju pesničku a naučíš nás ju. Ja hovorím, no dobre. No a viete si predstaviť, plná izba týchto chlapcov a my sme na celé hrdlo všetci spievali, my čakáme Ježiša, keď príde. Naraz dobehla táto vychovávateľka komunistická a ona skoro tam na kolená padla pred nami a hovorí, chlapci, prosím vás, aspoň tie okná zatvorte, lebo to všetko tu sa nesie nad Bratislavou, že vy čakáte Ježiša a ja za chvíľu mňa zoberú do basy za vás. Bolo to niečo nádherné. Viete, počuť, ako tí ľudia, ako tí mladí ľudia túžia po Bohu. Naučili sa tú pesničku. A ten jeden z tých chlapcov hovorí, vieš čo, napíš mi túto aj noty, kedy to mám pre, vlastne akordy, kedy to mám premieňať a ja zahrám mojej babke. Keď pôjdem domov, tak babi, naučil som sa pesničku. O týždeň prišiel a hovorí, Alexander, to bol chyták. Predstav si, zahral som babke a hneď mi dala 100. Takže proste mal úspech. Takto som išiel v živote, moji drahí. A keď sa ma pýtali moji spolužiaci, že prečo ja takto verím v pána, tak ja som im hovoril, čo som prežil. Viete, čo sa stalo? Spomínam si na ten čas, že cez každú prestávku, keď učiteľka vyložila nohu a začala prestávka, okamžite, Alexander, rozprávaj nám o tom Bohu. A jeden hovoril to, druhý hovoril to. A jeden druhého sa tam utišoval. Ticho buď, teraz Alexander nám bude rozprávať. A ja som im rozprával, čo som prežil, ako som prežil. Oni mali veľa, veľa otázok. Snažil som sa tak, ako mladý človek vie odpovedať. Odpovedal som na tie otázky. A vďaka pánu Bohu, že mnohí z nich boli mocne dotknutí. Viem vám len jedno povedať, že po mnohých rokoch sa mi ozval jeden človek a hovorí, Alexander, ja som Janko. Hovorím, aký Janko? No, pamätáš sa, my sme spolu chodili do školy, spolu sme ja som tam prijal pána Ježiša. A vieš, ale jak sme sa rozišli z tej školy, my sme sa už nikdy nestretli, nikdy sme sa nevideli. A ja tak cítim, že ja sa k tomu pánu Ježišovi mám vrátiť. Hovorím, ale Janko, vieš, koľko som ja pátral po tebe? Hovorím, ty si bol jediný človek, o ktorom som vedel, že vtedy si v úprimnosti srdca otvoril svoje srdce pánovi a nevedel som sa k tebe dopracovať. Ako si sa dopracoval ty ku mne? A on hovorí, v Bratislave som si robil svoju prácu, išiel som po ulici a naraz vidím skupinku mladých ľudí, ktorí tam spievali a svedčili o pánu Ježišovi. A hovorí,
No ak vy skutočne milujete toho, o ktorom vy rozprávate, určite budete poznať jedného kresťana, ktorého som ja dávno, dávno poznal. A hovoria, no spýtaj sa, kto to je? No brat Alexander Barkovci. Teda Alexander Barkovci. A oni hovoria, samozrejme, to je náš milý brat, Šanko. A on bol úplne v šoku a hovorí, no ak je to váš milý brat, dajte mi jeho telefónne číslo. Ja by som rád sa s ním spojil. No tak, da ktorý z nich mal kontakt na mňa, no a takto mi volá tento Janko. A ja som mu hovoril, svedčil o pánu Ježišovi a hovoril som mu navráť sa, celým srdcom sa navráť k pánovi. O mesiac alebo o dva mi znovu volá a hovorí, Alexander, predstav si, bol som u lekára a zistili mi rakovinu hrtana. Hovorím, budem sa za teba, Janko, modliť, ale sa ty drž celým srdcom pána Ježiša. A pamätám sa, jak som išiel na jednu evangelizáciu, tiež do Čiech vtedy, zvoní telefon a hovorím mu, brat môj, buď pevný v pánu Ježišovi, modlím sa za teba, miluj ho celým srdcom. A keď som sa vrátil z evangelizácie, tento človek už bol u pána Ježiša. Vidíte, keby som nebol svedkom pána Ježiša, tento Janko, on nebol by zachránený. A to je z obdobia mojich 16-17 rokov. To bolo ovocie toho obdobia, keď som svoj život oddal pánu Ježišovi a išiel som úprimne za ním. A ja som si to nenechal pre seba. Ja som bol svedkom toho, čo Boh so mnou urobil. A natoľko to bolo citeľné v mojom okolí, že keď som končil túto školu, skončil som ju s vyznamenaním a vedenie školy vedelo, všetci vedeli, od riaditeľa počnúc až po posledného človeka, že ja som veriaci človek a že milujem pána. Tak viete, akú knihu mi teda darovala tá škola? S duchovnou tematikou. Bol síce autor ruský Kronin, ale od Kronina s krásnou duchovnou tematikou mi podarovali knihu. A tým ma poctili, tým mi dali na známosť, že oni si vážia to, že som Božie dieťa a že napriek tomu, že oni by mali komunistickú mládež podporovať, oni vidia vo mne v kresťanovi príklad a vlastne aj to, že som bol jediný, ktorý som bol vyznamenaný v tom ročníku. Pán Boh ma požehnal. On zobral moje koktanie, zobral tie moje depresívne stavy. Pán Ježiš ma uzdravil, Pán Ježiš ma naplnil a v tom kruhu robil veľké premeny. A tam som sa v tom kruhu stal svedkom toho, čo Boh urobil so mnou. A o tom som svedčil. Toto je základ svedectva. Preto vám o tom hovorím, aby ste nehľadali, že kde začať svedčiť. Najprv si skontrolujte, že čo s vami urobil Boh. Ak ešte ste neprežili to, čo s vami urobil, tak máte čas, nebežte zmečiť. Zažite to, čo máte zažiť v tom kruhu. A keď zažijete všetko to, čo ste mali tam zažiť, a vtedy môžete byť svedkami. Vtedy môžete povedať, ja som to videl, ja som to počul, ja som to zažil, to sa osobne ma dotýkalo a toto je pravda a amen v mojom živote. A keď ma aj roztrhnete, aj tedy len to budem hovoriť, pretože to je pravda, ktorá premenila celý môj život. Toto je svedectvo. To je základ svedectva. Amen. Skloníme svoje hlavy, budeme sa modliť. Necháme si niečo aj na zajtra, dobre? Z celého srdca ti ďakujeme, drahý nebeský Otče, za tento nádherný dnešný večer. Ďakujeme ti, že si nás tak shromaždil tu, ako shromažďuje kôčka svoje kuriatka. Tak, ako shromažďuje matka svoje deti k nedelnému obedu a zvoláva ich,
a hovorí, poďte, už je všetko pripravené. Takto si nás volal dnes večer tu na tomto mieste, aby si hovoril k našim srdciam, aby si nám hovoril na túto tému byť svedkom. O, ďakujeme ti za to, Pane. Ďakujeme ti, že tvoj Svätý Duch prichádza na nás a odhaluje nám život. Odhaluje nám to, čo sme prežili, aj to, čo sme ešte neprežili. To, čo je pravdou v našom živote, ale to, čo ešte nie je pravdou v živote. O, Pane, nechceme výjsť z toho kruhu. Nechceme výjsť, nechceme sa pohnúť sprv, kým skutočne neprežijeme to, aby sme mali to svedectvo, že ty si z mŕtvych stalý, Pán Ježiš Kristus, že ty si dobrý Pán a dobrý Boh a že žiješ a my chodíme a prechádzame sa s tebou každý deň a na každom mieste. A to, čo si urobil s nami, môžeme svedčiť ľuďom a hovoriť im, že ty si ten istý včera, dnes i na veky a že môžeš učiniť to aj s nimi. O Pane, príď. Príď teraz, Duchu Svätý. Príď a zostup na toto shromaždenie. Zostup na každého jedného z nás. O Pane, a ukáž nám svoj stav. Ukáž nám, že kde sa kto nachádza. Ukáž nám, čo máme a čo nemáme. Ukáž nám, či už môžeme byť svedkami, alebo máme byť ten objekt tvojej lásky, ktorý ešte chceš zachrániť a kde chceš vykonať to tvoje tajomstvo, tej tvojej lásky. O, príď, Duchu Svätý. Príď v tejto chvíli a zapečať tieto slova v srdciach týchto mladých ľudí. O, Pane, aby tento dnešný večer, aby táto konferenčná chvíľa, aby nebola zbytočná, ale aby priniesla ten úžitok. Buďte plní Ducha Svätého, buďte plní Jeho dotyku, buďte plní toho zážitku Krista. Zažite to, čo zažiť máte a svedčte a buďte naplnení Jeho láskou po všetky časy vášho života. Od teraz až na veky. A to v drahom mene Pána Ježiša Krista. Amen.